Našim dnešným hostom je Ondrej Janíček. Dobrý deň, vítajte. Ďakujem, ďakujem za pozvanie. Pán Janíček, vy ste sa po 22 rokoch dočkali toho oslobodzujúceho verdiktu, tej prvej kauze, ktorá ešte v roku 2000 začala, vlastne tento váš príbeh týkala sa údajného vydierania podnikateľa Tibora Jurisu. Trvalo to 22 rokov, ale keď ste tam boli, na tom súde čakali ste to? Už ste to očakávali? Takýto výsledok? Tak e, predovšetkým ďakujem za rozsudok v mene Slovenskej republiky, kde jednoznačne ma súd oslobodil a zbavil akékoľvek viny. E, rozsudok vnímam však e, dosť negatívne. Preto lebo o, o tom, že som nespáchal žiaden zločin, rozhodla prokurátora, čiže obžaloba. Prokurátor, okresný prokurátor je v Trnave, detálne vyhodnotil všetky dôkazy, ktoré už v roku 2000 znamenali moje oslobodenie. Detálne sa venoval potom následným veciam, čo z toho vyplývalo, lebo mal som byť oslobodený počas toho, ako rozhodovala súdkynia Monika Jankovská. Vieme dobre, že tým, že ma potrestala alebo uznala za vinného, Dala odistený granát mafii, aby ma vydierali, aby spáchali zločin, obrovský zločin na mne, aby ma pripravili o nehnuteľnosti. Prokurátor 14.7. vo svojom excelentnom vyjadrení a zbavenia mojej obžaloby ako takej sa vyjadril k všetkým svetkom, všetkým dôkazom, ktoré v roku 2000 znamenali moju nevinu. Zaoberal sa tým, ako je možné, že ma... Že v mojich úradných listinách, ktoré tvorili súčasť trestného spisu, bolo to, že som bol na úteku, pritom som nebol na úteku, že bol sfalšovaný úradný záznam, ktorý sfalšovala policia. Aká súhra policie, prokuratúry a súdnej moci sa zabávala na môj úkor tým, že páchala zločin. Potom sa ďalej e, prokurátor vyjadroval k tomu, kde bol kontrolný mechanizmus. Vieme dobre že to bol sudca Jozef Janík, ktorý bol tiež úplatný, ktorý tiež zobral um, určitý obnos peňazí za to, aby potvrdil rozsudok. Ale následne som podával štyri pokusy o obnovy konania, kde sudcovia, ktorí boli spriaznení s Monikou Jankovskou, konali v rozpore so zákonom a nedovolili tento katastrofálny rozsudok aby bol otvorený. Bola to sudkina Totová, sudca Straka, sudca Fiala, ktorý sa sám priznal, že musel tak urobiť pod tlakom Moniky Jankovskej. Hrozné. A to bolo, keď ma navštívil v hoteli, kde som pred troma mesiacmi, kde som poukázal, že opitý sudca sa mi prišiel ospravedlňovať. Čo je nenormálne. Opity si ma dal o 12.00 zavolať v mojom hoteli, aby sa mi prišiel ospravedlňovať. To, čo spáchali. Títo zločinci, e, justiční, to spáchali. Až následne potom e, nový sudca, ktorý je mladý, e, doktor Frátrich, e, mi povolil obnovu konania. E, čiže prokurátor sa zaoberal aj týmto konaním, ako mohli dopustiť, nepovoliť obnovu konania, keď tam boli jednoznačne dôkazy. Vieme dobre. Šankovská ich oplnila preto, aby sa tento spis nedostal k samotnému rozuzleniu. Po roku po obnovení konania bol, bol nové, po, no, nové obnovu konania, teda bol, bol, bol nový proces, kde sudca Viktor Sabo z okresného súdu Trnava už na začiatku produkoval dôkazy, ktoré nechcel aby ma zbavil viny. To je paradox. Že moju vinu alebo nevinu preukazoval prokurátor. A prokurátor všetku obžalobu stiahol, detálne sa venoval svedeckým výpovediam, policajtom, ktorí, sa vtedy vyjadrovali, že som to nespáchal a napriek tomu som bol odsudený. Verdik som očakával e, očakoval 50 na 50, lebo sa mi zdal sudca zmanipulovaný. Dnes som dostal do rúk Pravoplatný rozsudok mene Slovenskej republiky, ktorý sudca ani neodôvodnil. v justici. Podľa paragrafu 172 ostavec 2 trestného poriadku tento rozsudok neobsahuje odôvodnenie. Čakal som, že aspoň odôvodnenie toho rozsudku bude. Nepotreboval. Čiže mňa, mňa, ja sa cítim strašne dotknutý, ako, ako postupoval Senát a respektíve sudca Sabo že jednoducho poslal mi do troch dní výsledok rozhodnutia, kde je pravoplatné. Čiže ja už som čistý. Nikto sa neodvolal. Nikto sa neodvolal a nebolo ani potrebné nejako odôvodňovať. Nepo Nepocitoval aj potrebu. 22 rokov tohto marazmu svinstva, ktoré spáchali e, sudcovia, kryl ich a kryl aj doktorku Jankovskú. E, my poslali takýto elaborát, Dve, Meni, strany. Ani, dve, ani, ani dve strany, ani necelé. Niekoľko šanónov, niekoľko všetko a toto bolo Je však ale um, pre mňa pozitívum, že zapísem sa o hlavnom pojednávaní, kde prokurátor detálne opísal všetky skutočnosti, ktoré sa viazali k tomu, že som bol nezákonne obžalovaný už v roku 2000, o tom, ako svetkovia vypovedali môj prospech a doktorka Jankovská to odmietla. I keď si rozporovala vo svojom, vo svojom rozsudku. Čiže pre mňa to je, uh, ďakujem, lebo je to pravoplatné, ale spokojnosť nie je žiadna preto, lebo spravodlivosť na Slovensku neexistuje. Neexistuje. Toto bolo pod ťarchou dôkazov, že to museli urobiť. Pôvodne bolo to, že mi nehajú vinu tak, aby som nemohol pokračovať a nemusel, nemohol ukázať konkrétne na prsty všetkých zločincov, sudcov, prokurátorov, policajtov, ktorí spáchali tento obrovský zločin, ktorý nemá obdobu v Slovenskej republike. Aby súdna moc páchala zločin, na, vytipovali si obeď a túto dostali na kolena. Dokonca mi bola hrozená fyzická likvidácia. Únes, únos, to všetko to nie, nie je s kostolným poriadkom. A takto možno sú ďalšie obete na Slovensku. Vysvetľujete si to tak, že ten rozsudok je taký krátky alebo neobsahuje žiadne odúvodenie preto, aby tam nemuseli písať ten proces, ktorý k tomu viedol a, a tým pádom implikovať tých ľudí, ktorí v tomto boli zahrnutí? Presne, presne. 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 Chceli sa zbaviť všetkoho, tak poslali o v rozsudok mene Slovenskej republiky, kde súd uznal poťarkou dôkazov že ma zbavil viny. Takže už Robert Fico nebude môcť hovoriť, že ste zločinec. Nie, už ani pani doktorka Jankovská. Všetko tým pádom, s tým, že v roku 2000 e, Jankovská vyprodukovala te, tento nezmyselný rozsudok, tak urobila som ňa zločinca, ktorý, ktorý z tohto jedného rozsudku, ktorý mal byť už v roku 2001, tak e, s tým sa otvorila hranica, kedy ma mohli týrať. A otvorilo sa niekoľko trestných konaní vo, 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 vo môj neprospech, lebo som ohovaral Jankovsku, ma, potom pokračoval som, bol som recidivista, ale som pokračoval, na námestiach som vystupoval, poukazoval som dôkazy, mali dôkazy, nekonali, nechceli vidieť. A všetko toto opisuje, to je zaražajúce, sám prokurátor pri tom, keď žiadal, aby som bol oslobodený. Je to pre mňa krásne, ja ďakujem prokurátor, lebo prokurátor málo kedy, ja som nečakal, že prokurátor, všetká čest, že, je, že bol čestný človek. Ak by on nebol, tak súd by to chytil aby to zmiatol zo stola, aby nehal do, do, nehali by to v pôvodnom zdení. A tým by kryli Jankovskú a kryli všetkých súdcov. Čo pre mňa veľké srdce pre prokuratúru ako takú, e, pre m, pána Filipčíka, prokurátor, okresného prokurátora e, Tr, e, Trnava, ktorý si dal záležať a detálne celý spis vyhodnotil. Ešte chcem povedať jeden bod, že predtým ako začalo pojednávanie, tak Jankovský gang doručil do spisu totálne nezmysly, aby zmarili rozhodnutie súdu. Toto posledné pojednávanie. Toto posledné. Dva dny predtým, ako začalo, tak tam doručil Vasko, ktorý je dementný a e, nespôsobilý, ako aj Jankovská, lebo však vidíme v novinách, písať, že ona je bola, že, že bola jednoducho chudera, ktorá trpí. A to isté aj teraz. Je, svat, Vasko sa nezúčastňuje pojednávaní, kde mu hrozí 20 rokov. Mám 29. augusta pojednávanie, ktoré tri roky súd nemôže určiť. Trest o vine je rozhodnuté. Trest, kde má dostať 20 rokov a regulárne ísť do pasy, tak súdy čakajú a nehávajú ho na slobode, aby on urobil zo seba zase toho martýra, že chudáčik, lebo, lebo je psychicky zničený. Pritom produkuje katastrofálne dôkazy na súd, aby... Uh, ma jednoducho súd potrestal, do, dokonca u, uviedol, že robím občerstvenie, že robím zábavu od toho 14. augusta po skončení. Pre, preto, lebo ja som uh, sa ma pýtal, že či som vedel, že budem oslobodený. No, dôkazy to jednoznačne poukázali na to, že som nevinný. To už mali dávno. Čiže súd mal rozhodnúť, ja som to čakal. Ale čakal som stále 50 na 50, lebo tu sú súdy manipulované a odplyvujem. čiže u nás nie je spravodlivosť. Taká tá klasická otázka už pri tých, vašich, pri tých rozhovoroch s vami, koľko ešte beží iných súdnych konaní. A, a keď ste tu spomínali týchto ľudí, začalo sa už niečo proti ním. Vieme, Vasko, Jankovská. Tak. Okay. A tak. čo tí ostatní, napríklad tí súdcovia? No, e, čo sa týka mňa, tak je posledné na Krajskom súde v Bratislave to, čo bolo vtedy e, vo vzťahu ohovárania pani Jankovskej, Akurát som to tých 165 eur, tak čakám, že kasu chvíľku, do konca septembra, oktobra, čakám, že bude krajský súd rozhodovať, kde už sa priznal korunný svedok, že Jankovskej predával 3 milióny korún. Čiže nemôžu nič iné, iba ma oslobodiť. A to je posledné. E, posledné. Ale teda budem čakať na verdi. Ja nemôžem dnes judikovať, či súd rozhodne tak, alebo tak. Ale po dôkazov jednoznačne by mal súd e, ten rozsudok vyniesť môj prospech. Ale ako sa rozhodne, to neviem. To isté som aj vtedy deklaroval, že 14. Že ja oslavujem víťazstvo, aj keby ma uznali za vinného. Preto, lebo to by bol iba bordel a humus, ktorý panuje na súdoch. Čiže ale to sa nestalo, tak som oslavoval. I napriek tomu, že fakt robili do posledného dňa Jankovskej gang také obštrukcie, takú silu, takú moc, moc že demonstrovali tú moc, že ešte na súd dodali, dodali katastrofálne dôkazy, ktoré vôbec nemali zo so nič, aby ma spochybňovali. Takže ja ďakujem, rozsudok je pravoplatný, ukončená jedna etapa, začíname druhou etapou a to je, že 14. v ten deň, kedy som považoval za slávnostný pre mňa, lebo boj, 22-ročný boj, je krvou podľatý a aj s silou, nervami, psychikou, aj, aj utrpením. A v ten deň som čakal to víťazstvo, som ohlásil novú politickú stranu Karmu, ktorá ma reprezentuje, aby som ukázal, že mám silu, energiu a bojovnosť na to, aby sa niečo na Slovensku zmenilo. Dostávam množstvo otázok, dostávam... Ďakovné, že mi tu ľudia ďakujú, že som sa pustil do ďalšieho boja, lebo už by som nemusel. Mohol by som byť v kúde, oddychovať a nemusel by som pokračovať, lebo svoje roky mám a mám právo na svoj čistý a plnohodnotný život. Ale dal som sa na boj preto, lebo stovky až tisíce ľudí sa na mňa obracia, aby som im pomáhal. Ja im pomáham nezišne. Dávam rady, uh, telefonicky, uh, do, do, dokonca písomne. Ale toto tí ľudia jednoducho potrebujú, aby sa ten systém zmenil. Vieme dnes, že aj dnes tá vláda je vláda chaosu, podľa môjho názoru, a že ľudia sú trošku skeptickí. Vy ste na tej zakladajúcej tlačovke vlastne vašej politickej strany hovorili o tom, že nie ste spokojní s tým, že táto vláda nedoručila tú spravodlivosť. Na jednu stranu už máme kopec ľudí, ktorí sa priznali k trestným činom a tak ďalej ďalší sú vyšetrovaní, niektorí už majú pravoplatné rozsudky, napríklad Dušan a nie je toto dostatočné? Nie. Potom, čo tu bola Smeromafia 12 rokov, som čakal, že to bude plynulejšie. Že tí ľudia budú mať e, čistý smer a jasný a že tá práca bude nasledovať. Áno, dalo sa počítať, že e, tá druhá strana tých zločincov, smerom a hlasom mafie, budú ostro napádať e, e, súčasnú vládu, aj súčasný tím špecialistov, po, policajtov. A to sa dalo predpokladať, že urobia v ľuďoch takú chuť marazmu, takého bordelu, aby sa nepoukazalo. Bo ľudia sú teraz zmetení, vlastne, kde je poriadok, kde je kde, kde nejaké. Urobili to, že s kajúcnikov spochybňujú úmyselne. spochybňujú. Oni jednoznačne hovoria pravdu. Ja, ja mám naštudované spisy, aj čo sa týka doktorky Jankovskej. A Smeráci sa snažili, aby v ľuďoch urobili ten bordel. A oni ľudia fakt sú takí, že oha že nevedia, kde je pravda. Kajúcnik má miesto v našom trestnom poriadku, v trestnom zákone, že jednoducho kajúcnik má možnosť vypovedať za určitú výhodu, aj keď sa podiela, podiela na trestnom čine. Ale oni to spochybňujú. Pokyňujú preto, lebo tí kajúcnici odhalujú väčšie zločiny a väčšie zločiny politi po politikov. A to je to, že, že uh, taký Fico by nemal byť na scéne. Rozumiem, ale môže za to tá súčasná vláda, že... Áno, spoločenie... môže, preto lebo nehála na svoje pozície ľudí zo smeru. Ja keď som sa kedysi stretol s uh, bývalým štátnym tajomníkom, keď som, som jasne povedal, treba to vyčistiť. Boli tam ľudia, znaky, ktorí boli čestní, ktorí takisto krv potili, aby získali, získali, tú spravodlivosť, aby tie trestné činy týchto policajtov, prokurátorov, ale politikov odhalili. Ale oni boli zastrašovaní. A nehali tam čas tej garnitúry z predchádzajúceho volebného obdobia. Takže nie, nie sa čo čudovať. Preto tá, ten boj medzi inšpekciou ministerstva vnútra a medzi policajtom, medzi NAKOV. Lebo to bolo účelovo vyvolané. Pre zmetok ľudí. Zazlievate im aj voľbu generálneho prokurátora, Maroša Žilinku? Jednoznačne. Veď také niečo sa nemalo stať. Žilinka mm, jednoducho zlyháva na každom kroku. A dneska vieme rozhodnutie, ktoré prišlo, že jednoducho, aby mu odoklieštili paragraf 363, dnes som dostal aj ja, lebo som ešte v jednej veci, keď som u Mareka Vankoviča robil rozhovor, som obvinený ešte v súčasnej dobe 3 roky za ohováranie Jankovskej. A policajti nekonajú. Požiadal som prokurátora, generálneho prokurátora, aby teda 3-6-trojkov zrušil. Nemajú záujem. Žilinka je čistič. Nič iné. Bola pustí čistiť zločincov a taký tam nemá miesto. A to všetci vedia, celé Slovensko. Bohužiaľ je to tak. A nedovolí, aby pokračovalo sa aj naposledy s, s, s bývalým generálnym prokurátorom Trnkom. Veď to je absurdita, aby preklasifikoval trestný čin takého charakteru na prečin a dokonca ten je v, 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 jednoducho už po lehote. Ale to spraviť teda sudca, nie? Robil to sudca. No, Čiže či, ako sa na to ľudia môžu dívať? Je to bordel, ktorý tu panuje, bordel, ktorý tu vádne a čudujem sa aj ministerke a pani Kolikovej, že dopustí. Takéto niečo. Potom, ako majú ľudia veriť? Jednoducho, je to neprehľadné. Spravodlivosť by mala byť tá najmocnejšia sila v štáte. A keď sa nepotrestali ani tí sudcovia, ani tí, ktorí páchali u mňa, ani ešte ostatní, tak potom, ako ľudia môžu veriť? Títo sudcovia ďalej konajú vo svojich funkciách a súdia ľudí. Veď tí patria k lopate. Agendou tej vašej politickej strany teda bude skôr e, personálne vymeniť nejaké pozície alebo nastaviť nejako inak ten systém. Kde, kde je podľa vás chyba tohto, keď to zoberieme tak komplexne? Sú zlé zákony alebo zlí ľudia? Bohužiaľ aj zákony. Bohužiaľ e, si môžu dovoliť aj poslanci by to jednoznačne, že tie zákony by sa mali upraviť, lebo sú aj zneužívané, aj v súčasnosti. Samozrejme, že pre mňa je spravodlivosť, e, by mala fungovať. E, na, na každej úrovni. Nielen to, že Pelegrini povie, padni komu padni a 150 tisíc v kabelke, vieme, že, že, že celé Slovensko to vie, urobí si novú stranu, ktorá má teraz uh, percentá spolu so osmerom 40 a chcú nám tu vládnuť. No jednoducho toto ma nemôže nehať len tak, aby som oddychoval, aby som ľudí nehal na pospas. Toto, má ma vedie k tomu, aby som zabojil. Ja viem, že budú používať e, zbranie voči mne. Ja viem, že špina teraz sa bude vylievať na mňa. Upozorňoval som aj rodinu. Upozorňujem všetkých. Všetko blato, všetku špinu na mňa budú vylievať. No nech ju vylievajú. Ja som stotožený s tým. Ja viem, že mi budú robiť zle. Ale nemôžem dopustiť, aby sa Uh, bývalá vláda, ktorá tu, tu bola 12 rokov, a to je jedno, pre mňa je hlas a smer jedno a to isté. Oni to robili s úmyslom, aby tie percenta a tú silu nabrali. Je to 40%. To je memento, ktoré každého normálneho človeka, ktorý zažil to, čo sa tu dialo. Napríklad doktorka Jankovská robila, teda bola vo funkcii 12 rokov ako štátna tajomnička. Mala vo všetkých väzniciach svoju fotografiu, tak si to považovala svoju poctu. A ona nezmenila väzobné podmienky, na ktoré teraz poukazuje, že aká bola chudera. Ja som nemal pol roka kontakt s mojou rodinou, nemal som telefon, nemal som nič. Ona aj telefonovala, mala tam syna, všetko, mala výborné podmienky. A, a, a teraz je chudera. No chudera je z toho, že bola bohatá, zapresená špínstvom. A jednoducho dostala sa do väzby, lebo vo väzbe sme si všetci rovnakí. A ja som mal bufetku otvárať, dali mi v Ešuse žradlo <gülý> a 20 mesiacov. A to je, ja som bol 20 mesiacov a ona mi dala iba 15 mesiacov. Ešte 5 mesiacov ma tam držali umy umyselne. No bohužiaľ, no tá karma, dievčatko, tu máš. Na, vyskúšaj si to, lebo si mohla aj oplniť zákony. Mala si uh, vo väzbe, lebo tie uh, zákony a respektíve ten poriadok vo väzbe je prísny lebo si, sa díva na vás ako, že ste nevinní, ale sú to prísnejšie, ako keby ste boli odsudení. Ja som nemal televízor, nemal som kontakt, neposlali mi noviny, nedovolili mi návštevu 3 mesiace, nevidel, nevidel, som syna. Ona si syna zabezpečila, že ju e, aj to podviedla, ako koncipient chodil. Čiže čo si ona môže stiažovať? Má všetky výhody, televízor, všetko, všetko, všetko. A ona chudera, e, bola tyrana? No vôbec nie. Tyrali ju svedomie a tyrala to, že žila v prepichu a bohatstve, chodia každý rok aj 4-5 krát na dovolenku, na, dra, na drahé dovolenky, vystatovali sa na Facebooku, všade kde chodia a potom takýto človek z bohatého prostredia sa dostane do väzby, tam kde ostatní. Samozrejme, že, že to je pre každého... Takže aj veríte tie uh, psychické problémy? Ja jej verím, že to hrá a verím aj, že má psychické problémy. Veď môj spoločník z, uh, na základe jej rozhodnutí trpí to najzávažnejšou poruchou, bipolárnou afektívnou poruchou. To, čo spáchala, každý, keď niečo nespáchate, nejaký trestný čin, a ste vo väzbe 20 mesiacov, čo, čo je na Slovensku nepredstaviteľné, ale toto bolo, a spáchala to konkrétna osoba, tak e, nemá miesto. A jej sa stalo to, že aspoň pocitila trpkú a horkú chuť tej väzby. A urobila z toho blázna. Keď už sa bavíme o tej väzbe, spravodlivosť je teda nosnou témou vašej politickej strany. Uh, mali by sa tie podmienky vo väzbe zmeniť? Samozrejme, myslím, že už aj niektoré boli zmenené, samozrejme, už majú televízor, sú zmenené, sú. Aj ten kontakt telefonický, ja som vtedy nemal nič, takže v tej ne nebolo nič, ale dneska sú zmenené. Uh, no ak povieme karma, tak to neznamená, že sa budem venovať iba téme spravodlivosti, aj keď to je pre mňa nosné. Lebo ak je spravodlivosť a má byť na Slovensku, teda všade, tak to je to, na to čo v štáte má fungovať absolútne čisto, transparentne dodržiavať zákony, že nemôže si ten sudca rozhodovať vo svoj voľne. U mňa svoj vola. Dokonca prokurátor povedal, že tam fungovala svoj a neodôvodnenie vás držali vo väzbe. Neodôvodne, lebo ste neodôvodne, stačí iba, že, mi predlžili, ak som dal stiažnosť na väzbu, potvrdili mi väzbu a tak ďalej. Čiže ten sudca by mal mať zodpovednosť nad každým Ľudskou, nad každou ľudskou bytosťou. Ale nie je to nosná téma, ktorá je nosná, ale mám ďalšie iné, lebo štát musí plniť svoje povinnosti vo vzťahu k ľuďom, občanom, ktorých nepoužívajú iba vtedy, keď sú voľby, lebo voľbami sa končí a štát kašle na ľudí. De facto aj dneska máme, ja som veril tejto vláde, aj teraz stále sa snažím veriť, ale vieme to hašterenie a to všetko, čo je tu, tak ľudia sú skeptickí a jednoducho neveria. Hej. Aj to dobré, čo urobia, tak e, na druhej strane tým, čo robia, dlážia cestu Smerohlasu. Však čo to je? A neuvedomujú si, že ega tých, tých e, politikov sú silnejšie ako to poslanie, ktoré má byť vo vzťahu k občanom. Ako ďalšiu agendu budete mať okrem spravodlivosti? Zdravotníctvo. Je, jednoznačne zdravotníctvo, ktoré dnes stagnuje vieme, že sestričky, to je, to je rapidný odchod, jednoducho to školstvo, to zatiaľ sú iba slubované, aj keď sa snaží, snaží vláda, ale hovorím, viacej ľudia vnímajú ten chaos a ten bordel, aj média sa venujú tomu, čo si súli s Matovičom, akú polievku zahrali, čo je pre mňa a priori odmietam, preto lebo toto si majú vykonzultovať ani na scénu, lebo ľudia sú so potom nikomu neveria. Ako, ako budeme chcieť účasť vo voľbách, keď ľudia nemajú komu voliť? Koho budú voliť? Menšie zlo? Budete mať na toto odbornú kapacitu, pretože na tie tlačovke ste nepredstavili nejaké osobnosti, ktoré by mali zastrešiť jednotlivé témy? Takto. Tlačovka bola ohlásenie novej politickej strany. Karma. Vysvetlenie, prečo práve karma, lebo karma ma reprezentuje a karma aj keď veľa ľudí kvituje, že to je dobrý názov, tak zase ľudia sú, že prečo karma ako to? Ale je viditeľná, očividná, každý má zakodovanú v hlave, že rob dobro a dobro sa ti vráti. Ja chcem karmu spravodlivosti. Nechcem zlú karmu. Chcem, aby bola karma spravodlivosti. Čiže čo zaseješ, to žneš. Ja by som chcel vniesť do politiky ľudskosť a to, že ak sa politické strany majú dohodnúť, tak ľudia nech vedia už výsledok prospekných, aby, aby tam nefigurovalo to, že svoje egaliečia liečia pred ľuďmi. Lebo jednoducho to je boj, kto má väčšiu silu, ale nie o tom, že reálne tí ľudia dostanú, dostanú niečo z toho, čo, čo, čo vláda urobí, alebo čo parlament schváli. Čiže toto pre mňa je e, smerodatné. A teda v sociálnej oblasti, veď to všetko zlyháva. To, čo e, za 12 rokov mohla Ficová vláda dokázala, lebo mali zákony. Mali vo všetkom, oni si schvalovali zákony. Nedokázali to urobiť. Súčasná vláda kus roboty urobila, ale zase na druhej strane veľa poškodila tým, akým spôsobom reprezentujú politiku. Dobre, takže tie osobnosti predstavíte, alebo ich zháňate, alebo ako, ako to Prvom, som ohlásil politickú stranu, karma. Vysvetlil som dôvod, prečo karma. A mojou povinnosťou je teraz za pomoci všetkých slušných občanov vyzbierať 10 tisíc podpisov, zaregistrovať a začneme pracovať. Naplno s tým, že predstavím potom ďalší tým ľudí. Kto bude túto stranu financovať? Lebo uh, možno získate aj nejakých dobrovoľníkov, ktorí do toho pôjdu srdcom, ale, ne, ale... To, to je veľmi nákladná záležitosť. Je to veľmi nákladná záležitosť. Ja predovšetkým verím ľuďom, že budú chcieť absolútnu zmenu, ktorú teda fakt každý hlási pred voľbami. Ale chcem do toho vniesť ľudskosť a finančné prostriedky za pomoci e, sponzorov. Niektorí sa a, a hlásili, ale musíme si preveriť. A za pomoci ľudí. Za pomoci, e, e, pomoci ľudí, že to je pre nich a tí, ktorí budú mať zájom, aby prispeli. Na, na, a budeme si môcť usporadiť iba na, na to, na čo máme. Čiže ako sa hovoril, prikry sa s takou deko na akú máš. Čiže ja viem, že, že uh, Pelegrini má, má z čoho. Lebo on rozkradný štát a to, to dávajú. Čiže ľudia musia pochopiť, že takto to nefunguje. Že nakradnú a z toho si robia kampaň. Tu potrebujem každého človeka, ktorý rozmýšľa ako ja, aby podporil niečo úplne iné, čo tu nebolo a to, že sa nebudem dívať len na peniaze, áno, lebo tam potrebujete pomaly 1,5-2 1 milióny, však tam do toho pchajú neskutočné finančné prostriedky. Ale, ale je to, doteraz to je iba klam voličov. Predtým to bolo, povedzme si, od 89. roku, od prevratu, tak všetko to boli komunisti, komunisti ktorí sa pretransformovali na kapitalistov, rozkradli štát totálne a takto to pokračovať ďalej. Čiže toto tu nechcem, aby bolo. Ak by ste sa po týchto voľbách, či už budú predčasné, alebo v riadnom termíne do parlamentu nedostali, budete pokračovať ďalej, alebo je to taký projekt na povedzme jedno, jedny voľby? Mňa reprezentuje uh, slovičko, že dokázal som, že to dokážem. Chcem dokázať, že aj toto dokážem. Ale je to za pomoci e, slušných ľudí, za, pom za pomoci tých, ktorí rovnako cítia a ktorí chcú absolútnu, ale absolútnu zmenu. Nie len výmenu figúrok, že, či tam bude jeden zroj, a, a, tí, a tí politici. Vieme, že politika bol zdroj finančných prostriedkov a politici okradali štát. Bohužiaľ je to tak, je to preukázané. Chcem o, o novú zmenu. A chcem dokázať, a budem pokračovať ďalej. Budem dokedy bude mať sílu, energiu, budem vždy pomáhať, či to bude aj v neziskových organizáciách, budem napomáhať ľuďom, ktorí to budú potrebovať, ale predovšetkým sa chcem chopiť moci také, že dokážem v parlamentných voľbách nasledujúcich uspieť. Ľudí možno aj zaujímať, tak to na záver, čo bude s tou nehnuteľnosťou, ktorú vám teda vtedy zobrala skupina okolo Petra Čongrádyho. Je nejaký spôsob, ako ju môžete získať späť? Môže už byť opäť otvorená pre trenčanov na nočnú zábavu? Takže 20 rokov je uzatvorená z toho dôvodu, že tam figurovala Jankovská, jej svad Vasko, nastrčené osoby, krajmerovci, pani Krajmerová. A všetko a dneska e, Meduna a urobili si z toho Fatima. Áno, vieme, že nový útvar pre, pre zabavovanie nehnuteľností, ktoré boli získané trestnou činnosťou, e, sú zabavené, táto nehnuteľnosť je zabavená a čaká na pravoplatné rozhodnutie, aby sa vrátila do rúk pôvodnému majiteľovi. Čiže ne ne momentálne nespravuje ani e, Meduna, ktorý je majiteľom nastrčeným, lebo to je loutka taká od Tanockého a Kramera, čiže to je jedna bagáž, banda. Tam sa takisto koná v vyšetrovanie, čo sa týka tohto prípadu, a to z legalizácie sprímu stresnej činnosti, čiže pokračujú úspešne v tom, že sa odhalia všetci zločinci, ktorých je nemalo. A nehnuteľnosť je momentálne zabavená, majú štát a štát čaká na pravoplatné rozhodnutie a verím, že čo čoskoro dostanem a získam. Čo je to čoskoro? No, viete, ako u nás... Sovietské 20... vojska tu boli dočasne. <laughs> tak je. Možno za rok, za dva, dokedy pravoplatne to neprejde súdom. Čaká ma teraz 29. augusta prvomové rozhodnutie e, Svata Moniky Jankovskej Petra Váska, kde má ísť do basy na 20-25 do živote. Čakám, že súd rozhodne. No doteraz 3 roky utekal zákonu. Čakám, 18. augusta 2022 v Trnave začína obžaloba v prípade pani doktorky Jankovskej a verím, že keď sa súd vysporiadal jej, jej zdravotným stavom, s jej obstrukciami a s tým, že chcela, chcela spísť do toho prípravného konania, sa jej to nepodarilo a súd vytýčil hlavné pojednávanie, že sa zúčastní a postaví pred súd. Alebo urobiť tú chuderu, ktorú teraz hrá, plus, plus 7 dní, že e, napíše, že je tyraná, že bola chudera. No ona chudera vôbec nie je. Ak dokázala pácha trestnú činnosť, tak nech sa postaví a tam nech dokáže svoju vinu alebo nevinu. Jednoducho čakám, že ten proces začne. Lebo tie procesy ako také, aj so všetkými sudcami, ešte stanknujú. Oni nie sú. A potom na to som sa pýtal. No jednoducho, je, je niečo choré zase, hej? Nemôžu ich získať, nemôžu to... Ale súdy majú na to možnosti. Urobím znalecký posudok, kontrolný znalecký posudok, poďme rýchlo pred súd. Lebo potom tí ľudia sú znechutení, lebo nechápu, akože oni nemajú jas, jasno, že či je vo väzbe, či sa prepúšťa, čo vlastne sa deje, keď ich prepustia, prepustia a takýto spôsobom m, sú ľudia znechutení, hej? Čiže dúfam, že Jankovská sa dostaví, na súd a začneme proces, ktorý bude proces, by som povedal, tohto storočia, lebo je hlavným zločincom z, z radu sudcov. To je veliteľka. Generálna veliteľka zločinu, ktorý bol spáchaný. A práve sa domnievam, že tie zločiny, ktoré páchala, smerovláda, vedela, že to je taký zločinec a preto si ju zobrali za štátnu tajomničku, aby pokračovala v tej trestnej činnosti na tom najvyššom mieste vo funkcii štátnej tajomničky ministerstva spravodlivosti. Pane Ček, každý u nás môže na záver odkázať našim divákom, čo už na závodné, nech sa páči. Ja ďakujem všetkým priaznicom, podporovateľom, že mi verili a že sa radovali so mnou z môjho absolútneho víťazstva. Zároveň vás prosím, aby ste mi verili ďalej, Nejde mi o svoj prospech, ne, ne, nejde mi o nič, ide mi o to, aby ľudia rovnakého razenia, rovnakého zmýšľania ako som ja, aby nabrali silu, pridali sa ku mne, aby sme zmenili to, čo tu na Slovensku ešte nebolo a čo tu absentuje. Ľudskosť v politike a to, že politiky by mal ľuďom slúžiť. Toto tu nie je automaticky sa politici dostávajú ako keby k moci a tým ľudia skončili. Čiže ja vás veľmi pekne pozdravujem a moje srdiečko patrí vám. Tež. Ďakujem. Ďakujem za rozhovor.